Celonárodná kampaň Týždeň dobrovoľníctva ani tento rok neobíde Prešovský kraj, a teda ani Bardejov. Poprvýkrát sa termín jej konania podarilo presunúť ešte pred letné prázdniny, teda do záveru júnových dní, od piatka 23. júna do štvrtka 29. júna. Sľubujeme si od toho krajšie a teplejšie počasie, viac zapojených dobrovoľníkov i organizácií a najmä viac času venovaného dobrovoľníctvu. Len v Prešovskom kraji sa do pripravených dobrovoľníckych aktivít minulý rok zapojilo viac než 1100 dobrovoľníkov, ktorí spoločne venovali svojej komunite a okoliu množstvo odpracovaných hodín. Tak tomu bolo aj v týchto akoby zabudnutých miestach Bardejova, ktoré ešte pred rokom dobrovoľníci vyčistili. Stačil rok a situácia sa opakuje. Napriek tomu organizátori plánujú nielen nadviazať na úspešnú tradíciu Týždňa dobrovoľníctva, ale spraviť dobrých skutkov ešte viac. Registrácia organizácií do kampane sa už začala, budeme veľmi radi, ak nás bude čo najviac, a registrácia dobrovoľníkov na konkrétne aktivity sa začne 1.6. Tešíme sa na vás.